Vieš si predstaviť, že niektoré zvieratá, ktoré dnes poznáme len z kníh, kedysi naozaj vládli našej planéte? Poďme sa spolu pozrieť na pár z nich. Určite poznáš mamuty. Tieto obrovské chlpaté slony sa prechádzali po zamrznutej tundre ešte pred 4000 rokmi. Boli to skutoční giganti doby ľadovej. Potom tu bol vták Dodo. Tento zvláštny nelietavý vták žil na ostrove Mauritius a bohužiaľ vyhynul kvôli príchodu človeka. Smutný príbeh však. A čo tak tasmanský tiger? Aj keď mal prúhy ako tiger, v skutočnosti to bol vačkovec, podobne ako kengura. Posledný kus zomrel v zajatí v roku 1936. Do hlbín sa ponoríme s megalodonom. Bol to obrovský praveký žralok, ktorý mohol dosahovať dĺžku až 18 metrov. Vedľa neho by dnešný žralok biely vyzeral ako malá rybka. A nakoniec predstav si obrovského vtáka menom Argentavis. Jeho rozpätie krídel bolo neuveriteľných 7 metrov. Bol to najväčší lietajúci vták, aký kedy na Zemi žil.